Austriaci. Austriaci, že mě uteší. Prosím nepodvádzať a počúvať naše pokyny.
Farmár hľadá ženu. Dnes tu pre vás máme bohatého farmára, ktorý kvôli svojim bohatým skúsenostiam so ženami stratil svoju ženu. My sme tu na to, aby sme mu pomohli nájsť partnerku na celý život. Teraz vám moji asistenti rozdajú hlasovacie raketky a poprosím vás, aby ste ich neotáčali, pokiaľ vás k tomu nevyzvem. A teraz vám predstavujem farmára. 33 rokov, jeho konto je 7 ciferné, jeho pracovné tempo je vražedné, jeho vášňou je hranie golfu, telocvičník, vesmírne cestovanie, premýšľanie a hranie sa na mŕtvého. Predstavujem vám Juriho z rozkoše! Prichádza prvá adeptka na farmárku. Slečna Gizela. Má 25 rokov, je slovenskou šampiónkou sumo zápasení. Má rada prechádzky a z času na čas si popozerá dobrý zápas v telke. Prichádza druhá adeptka na farmárku, slečna Vivien. Má 29 rokov a 2 deti. Je nezamestnaná od konca strednej školy. Nevie robiť nič iné, ale aspoň, že je pekná. A už tu máme tretiu adeptku na farmárku. Je to slečna Fiona. Jej povolanie je ochutnávačka krmiva pre psov. Jej prenikavé oči zbádzajú každého chlapa. A je veľmi milá a má rada zvieratka, či už malé, alebo veľké. Sexy and I know it. A tu je posledná adeptka na farmárku. Je to slečna Anabela. Je to bývalá plebe a pochádza z Tetura. Tak to značí, že bude veľmi smetrúka. Ráda ma prechádzky, kde je veľa ľudí, aby sa mohla priebeť po tej kráse. Teraz vás poprosím, vyberte nášho farmárovi jeho farmárku. Raketky. Áno.
posledná scénka, reštaurácia u Slováka. Pán hlavný! Ty s kým sa bavíš? No, keď sa s vami. A čo chceš? Ja by som si prosil jedálny lištok. Á. Vypúr sír, brav džep, kurk, pao, poli, šošo, hracho, pažo, sála, húpa, kači! Mohli by si mi to zopakovať? Vypr, sír, brauč, rep, kurk, pao, poli, šošo, racho, fazo, sala, hu a kači. Ja by som si dal to, čo má ten pán. Náš pán. Thank you.